žiadnu cenu by nemal nikdy stať. To znamená, že tá jednotka si musí tú diaľku a tú situáciu vždy nejak efektívne vyhodnocovať, aby ten konvoj bol plynulý. Hlavo, sú nejakí ozbrojenci čierno, nepodobá sa to ani na armádu, ani na políciu. Zvýšte opatrnosť zľava. Tu mi veľmi dobre poslúži tento ďalekovod gyroskopický, ktorý stabilizuje obraz na dosť veľkú diaľku, čiže v podstate môžem prepatrovať krajnice zájazdy a v podstate tie nadjazdy, križovatky, čiže mám značnú rezervu na ten rozhodovací proces, čiže včas dokážem hlásiť danú situáciu, či o premávke, či o pohybe osôb, alebo nejakých problémov niekde v diaľke. Každý ten meter, ktorý neprepátrame, či už tým ďaleko, alebo chalani z vrchu, alebo vodič, to môže stať osudným. Skutočne niekedy ideme len na náhodu. Čo sa týka ďalších nebezpečenstiev, tak sú tu tie nadjazdy, sú to skrumáže alebo nejaké kolízie v tých križovatkách. Problémom sú checkpointy, kde vieme, že veľakrát checkpointy boli napadnuté, alebo nie sú práve tie checkpointy. Máme tým systému vpravo, táto žlúka nebola. Je to stará herka, natlasa čo najviac naľavo. Parel! Leď, Parel! Leď! Parel, leď! No, je to husté celkom. Trúb, Marek, je tam strašne veľa ľudí. Hlavne to prvé vozidlo a vozidla, ktoré zabezpečujú prievory chod konvoja v križovatkách, tak sa dostávajú niekedy až do krízových situácií, kedy miestni obyvateľia neoposluchnú v podstate nejaké ručné príkazy na zastavenie, či trúbenie, či svietenie, a vtedy dochádza vlastne k výstražnej strelbe. Stojíme v križovatke. Takže skutočne niekedy to je adrenalín, niekedy to je na tej rozhodnosti a psychickej odolnosti toho danera, toho nášho bojovníka tu na vpredu, ktorý v podstate vedie tú výstražnú strelbu za tej jazdy. Toto bude pomalé. Nič neukazuj, my sme tu všetko. Truk. Marečku. Stojíme tu v strede, hej? Keď príde dvojka, prídu sa rozbehni, hej? Je to strašné množstvo tej munície. Od malej munície, najmenšej 23 mm až po 155 kg stredská munícia. To bol komplet muničný sklad. To zasobovali celý svet, dá sa povedať, tejto iránskej krajiny. Našli sme ruskú muníciu, čínsku muníciu, francúzsku, americkú. Protipechotné miny boli talianské, naozaj celý svet. Možno, že budeme mať to šťastie a my kažem priamo 30 mm náboje. Výroba Čekoslovakia ešte sú vyrazené. Sokol, na ľavej strane osoba, pastier, pasie tu ťavy. To znamená, že to bude na druhej pozícii, musí tieto ťavy odprevadiť oveľa ďalej. Bude ma to veľmi zložité, prajem mu veľa šťastia. Tu zastaň, poďme preveriť. Máme tu nejaké prekvapičko. Munícia 23-ková. Túto muníciu zoberieme, aby sme sa nemuseli každý deň zdržiavať, lebo takéto prípady sú tu každý deň. Toto môže byť príklad, ako môže byť robená nástrela zo spodu, keď bol nástražný drát, lebo človek si myslí, že to je obyčajná munícia 23-ková, ale nikdy nie, čo môže byť pod tým. Odstránené, pokračujem ďalej.
Mína! Toto je protipechotná mína bakelitová. Označenie je TS-50 talianskej výroby. Táto vlajočka je podľa slovenských štandardov, kvôli bezpečnosti označujú sa protipechotné míny bielou zástavkou. A protitankové míny sa označujú červenou zástavkou. Strach. Každý normálny človek by mal mať strach. Mám ho aj ja, ale len toľko, koľko treba. Ani viac, ani menej. Báť sa budem potom, keď už bude na to naozaj dôvod. Momentálne si to pripravujem na zachytenie kotvičky, ktorá slúži na vyvrátenie míny z lôžka. Protitankové míny sa zajistujú protipechotnými mínami a zvykne to byť 1, 2, 3, 4. No, protipechotná mína sa ničí zhruba 200 gramovou náložkou priložením len. Plastika, to je plastická trhavina. Má vyššiu účinnosť ako napríklad tritol o 25%. Na protitankovú mínu sa používa 400 gramov tritolu náložky, ale dáme plastiku o niečo menej. S plastikou sa robí veľmi dobre. Je bezpečná na náraz, na úder, na priestrel. Treba dávať pozor na okolo tých mín, keď sa človek pohybuje, aby nezaváhal.